Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 5 životov, 6 napoved, žiadne ovplyvnenie. Česká počítačová hra Pampuch. 1994. V ktorom americkom meste nájdeme Golden Gate Bridge? San Francisco. Živočíš 5 s menom Šiba. Šiba. Hľadá sa Nemo, ľadové kráľovstvo, v hlave ja padol, príšerky SRO. To vyzerá byť ako príšerky, nie? Živočích šváby by som dal. Vymeníme otázku. Schindlerov zoznam Spielberg. Aztecká ríša je v Mexiku. Dusík je N. Robot Futurama Bender. Rastrová grafika Pixel. Bolo nás 5. Ukrajine. Uch. Doplňte čísla 4, 10. 36, 94, 6, 36, 94, tam je rozdiel, koľko, 5, 48 a potom 96, to vyzerá byť dvojnásobok, 6, to dvojnásobok je 12, 10 plus 12 je 22, Hyundai, Japonsko, alebo Južná Korea, Hyundai, Japonsko, Južná Korea. Toto je Nintendo Game Boy. Päť a päť je 10, plus 2 je 12, jedna nám zostala. 7 x 3 je 21, plus 1 je 22. 2 nám zostali. Dobre, takže 7. Otočené k sebe. A to je k tomu. Dčko. Medzi luštenine nepatrí proso. Strukoviny po slovensky. Dvojka nie. Dvojka, štvorka, peťka. Dvojka, štvorka, peťka. Zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Medzery 3, medzery 3. Počkaj, 1, 3, 6. Čím sa vlastne líšia? To je taký výbežok. Takže 6 dávame fuč. To je to príliš rovné, jednotka. Koľko monomerov obsahuje jedna molekula? Polymeračný stupeň. Ktoré dva tvary sem nepatrí? Keď to otočím takým smerom, ako je tento, tak na jednotke ten čierny pásik ide doprava, na
na dvojke doľava, na trojke doľava, na štvorke, keď to otočím, je doľava, na peťke je tiež doľava, takže 1 a 6 vyzerajú byť iné. Brazília, Portugalsko, jedla muchomurka, jedla muchotrávka, ružovka, asi po slovensky bude ružová, tropická je dažďové lesy, rovníková, maratónsky beh 42 km, komparatív, mongolfierovci, ako meste okrem Prahy, Alois Jirásek, Litomyšl, čo znamená tento symbol. Šetrné pranie. Povolené sušiť zavesené na šnúre. Ktoré za slovo je odkryté v hádanke? Tenisky. Tá. Očala za dipa, vestička, punčoháče, myslím, že to slovo tam máme niekde skryté. Nejakými slovom. No, ano si pani dám. Podvazek. Čas. Ose. Mipis. Vestička. Čo je tu? Vestičku by som nedal, dajem od spunčoháče, ani tej by som nedal košile. Košilka tu nikde nie je. Tenisky T, E, že by som nechal jedno písmeno, to tvrdé I tu nevidím. Košile, kabátek, to tu nie je. O, časť letadla známa a nosí pan i dáma. No čo? Tenisky. Tenisky. Netuším, čo by to mohlo byť. Od konca A, M. Tenisky A, M, D, I, N, P. Punčoháče P. U tu nie je. Netuším, dám podvazek. Ale prečo? Podvazek.
Onda nosi palni dama. No. Pa. O. Da. A, podvazek. Podvozek. A, podvazek. Časte tá zaznáma je podvozok. Že by to len vymeniť tamto písmeno. Podvazek. Presbyobie. Ďalekozrakosť. Presbyobie. Krátkozrakosť. Dáme farboslepota. Ďalekozrakosť. Vedchozrakosť. Tam neviem, čo je to po slovensky. YouTuberkovi. 2000, tady mám 23 rokov. 96. Tuky sú lipidy. 2, 4, 5. Takže tu mi ich tu chýba 5. A 5 je 10. Potom ďal to 15. 20. 25. Až povrch 25. Toto pribudú 3, to je 28. A to 2, 30. Úsmev. Jedna gulička, to sú dve, tri. Tri som narátal. Úsmev, jedna gulička, to sú dve, tri, štyri. Chip a Dale. Automobilka Jeep. Dáme nejakú predvojenú, 39. 41.